Stolica, 1477 metrov. Tak to sú turistické tieto, lebo tu sa robia aj zrazy, aj v lete výstupy a tieto. No, ja som hovoril 6, ale oni udávajú 7. Ale to je. Vo výške palice? Tak bohuje. Krásne. Hovorím, no, tu sa dá akože prejsť, lebo musíme dodržiavať my tiež stanovené trasy, ktoré sú povolené od ochranárov, od týchto. Jasné. Za to nesnažíme, nejazdíme nikam.